Drevenicu sme chceli, táto sa nám páčila veľmi spomedzi všetkých, čo sme pozerali aj polohou, aj výzorovo. Trávime tu voľné chvíle. Opekačky, grilovačky. To, čo si neužijeme v meste, tak si prídeme užiť sem. Remeslo je u našej rodiny od pradávna. Otcov dedo bol šikovný remeselník, otec bol reštaurátor, hodinár, no a moje prvé kroky boli v otcovej dielni. Janka je veľká odborníčka na kváskovanie. Je to naozaj veľmi, veľmi jednoduchý chlebík. Kto chce, môže si ho vysypať ešte semiačkami. Som zvedavá za vás, aký bude vo vnútri. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.